Dopravný podnik mesta Bratislavy je jedným z podnikov, ktorý má na starosti prepravu obyvateľstva v našom meste. Najexponovanejšiu trakciu tvoria autobusy, ktoré prepravia denne až 60% všetkých bratislavských cestujúcich. Umyť taký autobus nie je žiadna hračka. V dopravnom podniku bola už dlhší čas kúpená fínska umývacia linka Finmatic. V dôsledku krízy však firma zanikla a dopraváci prišli od dodávateľa. Devízy odpočívali a oni dreli. A tak sa zrodil nápad. Vlastne ani nie nápad, ale racionalizácia, viacnásobná. Členovia komplexnej racionalizačnej brigády pod vedením súdruha Alaxina sa schádzali cez voľné soboty. Využitím vyradených betónových stĺpov z električkových tratí usporili vyše 7000 korún. V roku 1975 preinvestovali 700 000 korún a v septembri dali do prevádzky revízny kanál i umýváreň. A tak nápad brigády priniesol nielen nemalé finančné úspory pre podnik, ale uľahčenie práce aj im samotným. Veď umývacia linka Finmatic zdolá celý autobus za 2 minúty.